Mám nápad, ako postaviť svoj sen na nohy. Pretože chcem si dovoliť byť šťastný. Mať krásu pre svet. Mať svoje miesto, kde budem užitočný. Byť tu, keď niekto hľadá pomoc. Ukázať, že na to mám. Vyčerpať ústa, tvára ľudí. Ísť za svoje hranice a dokázať nemožné. I guess now it's time for me to give up. Fate is time. Got a picture of you beside me. Got your lipstick mark still on your coffee cup. Oh yeah. Got a fist of pure emotion. Got a head of shattered dreams. Gotta leave it all behind now. Priznám sa, že som sa nedokázal už pozerať na nepriaznivú životnú situáciu týchto mladých ľudí. Len málo kto im verí, len málo kto s nimi počíta, že budú užitoční pre spoločnosť. Táto ich životná situácia ma motivovala vytvoriť projekt Tu som doma. V Španej doline chceme obnoviť starý banícky dom a v jeho vnútri zriadiť kaviareň a cukráreň, dielňu na výrobu suvenírov a predajňu týchto suvenírov s informáciami pre turistov. V tomto dome sa tak vytvorí miesto pre 15 až 20 mladých ľudí so znevýhodnením, kde môžu nájsť prácu a uplatnenie. Tento projekt sa nemusíte báť podporiť.